Komunitný plán sociálnych služieb na obdobie rokov 2018 až 2023 s výhľadom do roku 2025 bol mestským zastupiteľstvom schválený v júni roku 2018. Na jeho tvorbe, zmenách, ako aj na jeho vyhodnocovaní sa podieľajú 4 pracovné skupiny, ktoré boli vytvorené na základe požiadaviek verejnosti, pre ktoré tento plán mesta bol vypracovaný. 4 pracovné skupiny tvoria pracovnú skupinu seniorov, občanov so spoločenskými problémami, zdravotne znevýhodnené osoby a pracovná skupina rodina, deti a mládež. V pracovnej skupine je vedúcou pani magistra Júlia Hlavačková a v tejto skupine pracuje 8 členov. Občania so spoločenskými problémami majú vedúceho magistra Rudolfa Valu a v tejto skupine pracuje 10 členov. Zdravotne znevýhodnené osoby pracujú v počte 9 členov, kde je vedúca magistra Júlia Diteová a v pracovnej skupine rodina, deti a mládež som vedúcim ja a v tejto skupine máme 11 členov. Členmi týchto pracovných skupín sú zástupcovia občianskych združení a dobrovoľníci pôsobiaci v meste v danej oblasti. Hlavným koordinátorom pracovných skupín je pani viceprimátorka inžinierka Alena Kazimierová. Plnenie komunitného plánu sa vyhodnocuje jedenkrát ročne. Naposledy bol predložený 30.4.2019 na rokovaní mestského zastupiteľstva, kde bola prerokovaná a schválená správa o plnení a opatrení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica za rok 2018. Z prijatých 48 cieľov a opatrení na obdobie celého obdobia sa úlohy plnia nasledovne. Od roku 2018 boli prijaté 4 ciele, z ktorých sa splnili 3 a jeden cieľ je zatiaľ nerealizovaný. Od roku 2019 bolo prijatých 30 cieľov, z ktorých sa v roku 2018 začalo realizovať 12 cieľov. Od roku 2020 bolo prijatých 7 cieľov, z týchto cieľov sa postupne teda začali realizovať v roku 2018 2 ciele. A od roku 2021 je prijatých 7 cieľov, z ktorých sa tiež už začali realizovať 2 ciele. V rámci vyhodnocovania komunitného plánu sociálnych služieb nevzišla žiadna požiadavka ani podnet od cieľových skupín na doplnenie nových cieľov a opatrení. Finančné prostriedky, ktoré boli vynaložené na realizáciu komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica v roku 2018 boli vo výške 115 203 eur a 49 centov. Komunitný plán mesta reaguje na miestne a sociálne problémy. Navrhuje postupy a riešenia, spracováva rôzne oblasti života na úrovni obce. Jedná sa o živý dokument a zámerom mesta je dosiahnutie výsledkov, ktoré budú prijaté a podporované celou verejnosťou. Touto cestou žiadame verejnosť a skupiny pôsobiace v sociálnej oblasti na zapojenie sa do vzájomnej spolupráce pri plnení cieľov komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica. Školský rok 2018-2019 sa už skončil, deti si užívajú prázdniny, no a my 21. júna sme hodnotili výsledky žiakov za druhý polrok školského roku 2018-2019. Takže celkové nám skončilo v tomto školskom roku 469 žiakov, ktorí vymeškali dohromady 29 272 hodín, priemer na žiaka bolo 63 hodín. No, okrem toho žiaci vymeškali aj 450, mali neospravedlnených hodín, priemer na žiaka bol 0,97. Na prvom stupni bol celkový počet žiakov 211, ktorí vymeškali 11 789 hodín. No a na druhom stupni bol počet žiakov 258, ktorí vymeškali 17 483 hodín. Najlepšiu dochádzku na prvom stupni mali triedy 4. D a na druhom stupni bola to trieda 5. A.
Najhoršiu dochádzku na prvom stupni mala trieda 3. C a na druhom stupni už tradične najhoršiu dochádzku majú žiaci 9. ročníka. Tohto roku to bola konkrétne 9. B trieda. No, ďalej sme riešili to, okrem dochádzky sme riešili aj výchovno-vzdelávacie výsledky. Zo 469 žiakov nám prospelo 459 žiakov, 10 žiakov neprospelo. Z týchto 10 žiakov, ktorí neprospeli, 4 ešte majú možnosti urobiť opravné skúšky, ktoré budú robiť posledný augustový týždeň. 2 žiaci z 2. stupňa budú robiť opravné skúšky, a to z dejepisu a z geografie. No a na 1. stupni budú takisto 2 žiaci robiť opravné skúšky, a to zo slovenského jazyka. Zostávajúcich 6 žiakov bude buď opakovať ročník, a to konkrétne 3 žiaci budú opakovať ročník. 1 žiak prestúpi alebo je preradený do špeciálnej základnej školy. Ďalší žiak bude pokračovať na dvojročnom učebnom odbore a 1 žiačka ukončila povinnú školskú dochádzku. Okrem výchovno-vzdelávacích výsledkov, teda sme hodnotili aj správanie žiakov. No a nie všetci žiaci mali vzorné správanie. No a tí, ktorí nemali vzorné správanie, tak boli ohodnotení zníženou známkou zo správania. Konkrétne to bolo 10 žiakov. No a z týchto 10 žiakov, 5 žiakov malo 2 zo správania, 4 žiaci mali 3 zo správania a 1 žiak mal 4 zo správania. No, aby sme nehodnotili, alebo teda aby sme vyhodnotili aj niečo pozitívne na škole, mali sme aj veľa žiakov, ktorí nás reprezentovali a tým vlastne šírili dobré meno školy. Títo žiaci boli ohodnotení a dostali diplom za šírenie dobrého mena školy a za vzornú reprezentáciu a takisto boli ohodnotení veľmi peknou publikáciou. No a konkrétne boli to žiaci z 2. A triedy David Zurian, z 2. B triedy Samuel Bakoš, z 3. A triedy Hanka Gregorová, z 3. B triedy Nikola Vozárová, z 3. C triedy Eugen Mihálik, zo 4. B triedy sme mali viacej žiakov, a to Marek Bartfaj, Simona Dúchajová, Sofia Frimová, Natália Pánová, Marko Šturman, zo 4. C triedy Adam Bakoš, Zuzana Sosiarová, Richard Peťko, Karolina Kleinová, zo 4. D triedy Andrejka Mladoňová. No a potom to boli žiaci 2. stupňa, v 5. B triede bol ohodnotený Jakub Kukučka, v 6. A triedy Eliška Kotrusová, Ema Repiska, Jan Hedervári, zo 6. B triedy Vanda Lošonská, zo 7. A triedy Michaela Kosejová, zo 7. B triedy Zuzana Vozárová a Tomáš Kováč, zo 7. C triedy Nguyen van Martina, Matúš Mondrk, z 8. A triedy Jakub Komenda, z 8. B triedy Martina Pašternáková, Viktória Káčerová a Radka Štefanková, z 8. C triedy Adam Štefanča, Tereza Matušková, z 9. A triedy Samuel Maslen, Petra Sucha, Ema Blahutová, Simona Brestovská, Timotej Felca, Magdalena Danková a Lukáš Černák. Z 9. B triedy Robert Vilár, Táňa Brestenská, Dominika Kopecká, Tamara Segetová, Marek Žarnovičan, Samuel Schneider, Timotej Rákoci, Andrej Kováč. No a z 9. C triedy to bola Kristýna Králičeková, Samuel Arvaj a Krištof Debnár. Dovolte mi vás v krátkosti informovať o postupe alebo procese v projektoch, ktoré pre mesto Žarnovica aktuálne realizujeme. Začal by som dobrou správou, veľmi milou. V minulej relácii som spomínal, že v hodnotení máme projekt Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Minulý týždeň nám bolo doručené rozhodnutie o schválení tejto žiadosti o nenávratný finančný príspevok, čo pre nás znamená, že sme získali 780 000 eur na rekonštrukciu zdravotného strediska. Celková hodnota rekonštrukcie bude 820 000 eur s tým, že mesto rekonštrukciu spolufinancuje sumou 40 000 eur. Okrem toho, že čakáme momentálne na podpis zmluvy o poskytnutí týchto financií, realizujeme aj verejné obstarávanie na dodávateľa stavebných prác, ktoré tiež sa už blíži ku koncu, takže verím, že v nasledujúcich týždňoch maximálne
o 1-2 mesiace podpíšeme aj zmluvu s realizátorom stavebných prác a začneme stavebné práce na zdravotnom stredisku realizovať. Ďalej sa nám posúva aj projekt rekonštrukcie Horného kaštieľa. Tam máme síce menšie zdržanie, kde nám bolo oznámené dodávateľom, že nie je schopný, alebo teda nie je možné dodať všetky práce v požadovanom termíne a prosil nás o predĺženie zmluvy o 2 týždne. Nakoľko tieto 2 týždne pre nás nie sú až také podstatné, tak sme sa s dodávateľom dohodli a podpísali sme dodatok k zmluve. Takže stavebné práce budú ukončené o 2 týždne neskôr. Tento čas využívame aj na to, že sme vyhlásili ďalšie verejné obstarávanie týkajúce sa Horného kaštieľa, a to na dodávateľa náteru fasády. Následne bude taktiež teda podpísaná zmluva s dodávateľom fasády, ktorý bude vybraný, a fasáda by mala byť ukončená, respektíve namalovaná v priebehu leta. Ďalší projekt, ktorý nám zaberal čas v posledných týždňoch a mesiacoch, je projekt kompostérov. Tam už sa nám podarilo rozdať všetky kompostéry s tým, že ostalo asi posledných 5 kusov, ktoré boli nejakým spôsobom poškodené alebo im chýbali napríklad veka. Tieto budú dané mestskému podniku služieb. Projekt realizovaný na materskej škôlke Andreja Sládkoviča sa blíži ku koncu tiež. Budúci týždeň je predpokladané odovzdanie kompletnej stavby s tým, že nedávno som dostal e-mail, že nás prídu pozrieť aj zástupcovia riadiaceho orgánu, to znamená, očakávame kontrolu na stavbe, kde teda nám povedia, ako sú spokojní s tým, ako projekt realizujeme a či všetky výdavky, respektíve všetky procesy, ktoré mali prebehnúť a boli teda pripravené a už uskutočnené, či prebehli tak, ako mali a či je všetko v poriadku. Toľko k tým starším projektom. Zároveň okrem toho pripravujeme aj nové projekty, ktoré by sa týkali napríklad predpokladanej novej nabíjačky pre elektromobily, ktorú by sme chceli v meste Žarnovice zriadiť. A taktiež je vonku výzva, kde teda by sme sa mohli zapojiť a žiadať o finančné prostriedky na rekonštrukciu ciest. Ale o tieto informácie vám poskytne môj kolega na budúci týždeň. Mestu Žarnovica bola minulých dňoch doručená výzva od spoločnosti Platan, ktorá mene o spoločnosti Stredoslovenská distribučná zaslala výzvu v podobe verejnej vyhlášky, ktorá sa vlastne vyzývajú všetci vlastníci, správcovia, nájomcovia nehnuteľnosti, na ktorý sa nachádza elektrické vedenie, že budú odstraňovať alebo okliesňovať stromy a iné porasty, ktoré sa nachádzajú pod elektrickým vedením. Preto z tohto dôvodu vyzývame všetkých vlastníkov pozemkov, ktorými ide elektrické vedenie, aby si zabezpečili odstránenie alebo okliesnenie stromov a iných porastov. Najvhodnejším teda obdobie by bolo do toho 24. júla 2019. Po tomto termíne, pokiaľ vlastne konáre stromov alebo teda porastov nebudú odstránené a budú stále vlastne zarastať do elektrického vedenia, táto spoločnosť je oprávnená aj v zmysle zákona o energetike vstúpiť na dotknuté pozemky za účelom vykonania týchto činností, čiže vlastne odstránenia alebo okliesnenia stromov. A to budú to vykonávať v období august až október tohto roku. Takže pokiaľ v tomto uvedenom termíne do toho 24. júla vlastne teda po tom uvedenom termíne, aká vlastne tá povinnosť bola vám zadaná, nebudú vlastne odstránené tieto stromy alebo iné porasty,
vlastne budú títo pracovníci tej spoločnosti Platan oprávnení vstúpiť teda na vaše pozemky miesto toho zákona o energetike. Pokiaľ im bude teda zabránené sa dostať na tieto dotknuté pozemky za týmto účelom, vlastne ohrozujete tým svoju spoľahlivú a plynulú a bezpečnú prevádzku elektrického vedenia, takisto ohrozujete bezpečnosť osôb a majetku. V prípade vlastne neumožnenia vstupu za účelom vykonania výrubu si bude Stredoslovenská distribučná nútená vymáhať aj právnou súdnou cestou. Ak vlastne potrebujete nejaké bližšie, vlastne podrobnejšie informácie, čo sa týka výrubu a vlastne pozemkov, ktorými vlastne ide elektrické vedenie, môžete kontaktovať túto spoločnosť a to na telefónnom čísle 0905 313 034. Chcem len ešte teda povedať na záver, že výrub a okriesnenie stromov alebo iných porastov sa bude vykonávať v katastrálnom území Žarnovica. Je na webovom sídle mesta Žarnovica na úradnej tabuli zverejnená aj mapka, kadiaľ vedie tá trasa, kde sa budú tieto porasty odstraňovať alebo okliesňovať. Za Mestský mládežnický parlament Žarnovica by som vás rád pozval na ďalšie premietanie. Po úspešnom podujatí Poď von plus letné kino numero 3 vás chceme pozvať na naše letné kino. Ďalším premietaním bude premietanie rozprávky Ako si vycvičiť draka 3. Budeme premietať v sobotu 13. júla, opäť v parku. Ďalším premietaním bude premietanie pokračovania filmu Deadpool 2. Je to film o anti-superhrdinovi, takže skôr je to pre tých starších. A premietať budeme opäť v sobotu 27. júla. Ďalším premietaním bude premietanie opäť rozprávky, tentokrát to bude rozprávka Rango, ktorú budeme premietať taktiež v sobotu, ale 10. augusta. Pravdepodobne posledným premietaním vo vonkajších priestoroch bude premietanie úspešného filmu minuloročného Zrodila sa hviezda, ktoré budeme premietať 24. augusta, taktiež v parku a taktiež v sobota. Na všetkých sa tešíme, ak náhodou nevyjde počasie, tak sa vidíme v kultúrnom dome. Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých fanúšikov plochej dráhy na ďalšie podujatia, ktoré pripravuje, a to v sobotu a nedeľu 13. a 14. júla. Začíname v sobotu prvou českou ligou, v ktorej sa stretneme proti tímom z Pardubíc, Prahy a Kopčivnice. Budeme sa snažiť o udržanie tretieho miesta, ktoré nám zatiaľ patrí. Uvidíme, ako sa bude dariť. V zostave sa predstavia predovšetkým naši domáci pretekári. Na druhý deň budeme pokračovať Československou extraligou, kde ide teda tento rok o veľa. Bojujeme o český titul. Je to prvýkrát v histórii Žarnovickej plochej dráhy a máme veľkú šancu ho získať. Na dráhe sa predstavia v našom tíme také sa ako Martin Vaculík, Anders Thomsen, ktorý pred niekoľkými týždňami u nás vyhral kvalifikáciu do Grand Prix. A samozrejme doplnený o domácich pretekárov. Našimi súpermi budú Praha, Pardubice a Slaný. Veríme, že sa nám podarí udržať prvú pozíciu a veríme, že za podpory vás fanúšikov vyhráme aj domáce preteky. Obidve podujatia sa začínajú o 15. hodine. Tešíme sa na vás.